Zdravím všetkých, sme v parku a včera som dostal do schránky igelite zabalené taký pozdrav z Trnavského samosprávneho kraja, alebo lepšie povedané z klastru regionálneho rozvoja. Klaster regionálneho rozvoja sa má starať o to, aby propagoval našich podnikateľov, samosprávy, aby robil v prospech cestovného ruchu a tak povediac predával krásy nášho kraja aj iným v zahraničí alebo iným obyvateľom iných krajov. Len, čo sa stalo? Máme tu druhé číslo 130 stranového časopisu, ktorý platíte vy všetci. A tu samozrejme nájdeme človeka, ktorý hovorí, že buduje dobrú vzťahovú kultúru. Tvári sa ako kovboj, alebo dožinkáč, alebo dokonca si dovolí napísať, že Trnavský samosprávny kraj podporuje zachovanie letiska Piešťany. Nepoznám brutálnejšie zneužitie vašich peňazí Trnavského samosprávneho kraja a klaster. Toto žiadnym spôsobom nepropaguje cestovný ruch podnikateľov ani samosprávy. Okrem neho všetkých papalášov zo Záhoria, aj z Trnavska, aj z juhu si vyobrazil na týchto stránkach, ktoré platíte vy. Takto zneužiť peniaze, ktoré platíme do Trnavského samosprávneho kraja, je podlé, malé a úbohé. Myslím si, že pán súčasný župan sa trasie o svoju stoličku. Tam neďaleko si vyvesil billboard, ktorý je ilegál, v rozpore so zákonom. Dáva si logá organizácií na svoje billboardy, ktoré sa tomu bránia. Dokonca si dovolil zneužiť olympijské kruhy alebo Maticu Slovensku, ktorú platíme všetci. Už si len myslím, že tento pán na svojom poste jednoducho musí skončiť. Chcú nás oklamať časopisom Friško. Tak jediné, čo môžeme Friško urobiť, je celé ich Friško zabaliť alebo im to poslať späť. Takto sa my klamať v Trnavskom kraji nenecháme.